Zuzi sa rozhodol. Pôjdeš do New Yorku s Ninou? No, bude to mega. No snad. Prídeme ťa pozrieť. Super. Napríklad tvoja mama tam bude v jednom kuse. No, paráda. Majko, nevidel si moje Mercurius Solubilis? Tvoje čo? Moje homeopatika. Lezie na mňa nádcha a teraz naozaj nemám čas byť chorá. Nech sa páči. Ty si mi ich vzal? Nie. A prečo je to prázdne? No, ja som to vzal. Majko, to si nemôžeš vziať všetko. No tak ale... Nebude ti lepšie len preto, že si toho dáš viac. Navyše, netvrdil si vždy, že si proti homeopatii? Že je to len placebo, plné sacharidov a je škandál, že sa to vôbec predáva? Odkedy si zmenil názor? Nemali sme už cukor do kávy.